Bezstarostné detstvo, aj keď nemuselo byť bohaté a žičlivé, predsa len bolo krásne. To vaše vystriedalo detstvo vašich detí. Vyslí sa raz spomienky na všetko. Predovšetkým na chvíle pohody. Na to, že ten váš huncúj má už svoje vlastné deti a vnúčatá, ktoré vám vracajú aj za rodičov lásku svojim prastarým a starým rodičom. Minú sa roky uprostred starostí i radostí, až jedného dňa je tu jeseň života. Ani sa nenazdáme, ako skrátka prišla. Dnešnú malú slávnosť v mesiaci úcty k starším sme pre vás pripravili s radosťou a potešením. Prajem vám, aby ste sa medzi nami dobre cítili a aby vám túto slávnostnú chvíľu ostali pekné spomienky. Preto vás všetkých čo najsrdečnejšie vítam a teraz prosím o príhovor pána starostu. Dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal a vyjadril úprimnú radosť toho, že ste prijali naše pozvanie a prišli ste na milé podujatie, ktoré obecne bola tradične uspravedlňovať na vašu počesť a úctu k vášmu veku a životného dielu. Pre prírodu v našich zemepisných šírkach žiadna jeseň nie je definitívnou a po zime nám znova zázračne pomenúť na ľudia. A preto mesiac október slávime ako mesiac úcty starším. Starnutie nie je choroba. Je to fyziologický, zákonný, nezvratný a postupný proces. Je teda prirodzený. Áno, ja viem, s prírodným vekom pribúdajú rôzne choroby a s tým spojené ťažkosti. Aj v seniorskom veku však prílišný pokoj sebe skrýva nebezpečenstvo, že by sa mohol postupne a nevladajne premeniť na prázdno. Už teraz vieme, že v roku 2030 bude v Európskej únii na dve aktívne osoby pripadať jeden človek vo veku nad 65 rokov. Veď úcta k ženám je zakódovaná v základoch našej kultúry. Už aj v rozprávke máme ten povestný tretí groš. Jedným z prvých kritérií našej kultúrnej vyspelosti je teda to, ako si nažívajú naši seniori. Naši seniori nesedia len tak doma, ale venujú sa ušľachtilej činnosti, pripravujú si športové, pripravujú si kultúrne udalosti. Súčasňujú sa a majú aj svoj súbor senior, ktorý sa už vlastne každoročne, alebo ktorý sa stáva súčasťou každej našej oslavy. Teraz vystúpi súbor svojimi pesničkami, ale ešte predtým príde pani Kalčoková, ktorá vám zarecituje báseň, ktorú si pre vás pripravila. Berehom dolu sa strmovališ, v duši v srdce zostáva clivot. Listy z kalendára trháš a páliš, vlasy si mi postriebril i zriedil, zoslabil telo, narobil kopu vrások. Dni radosti i smutku si mi triedil, zbaviať ma pomaly všetkých hlások. Kam kráčaš ty, môj život milý? Viem, k hranici sa blížiš isto. Zoškrabujúc dni, kráčaš chvíli, keď zoškrabeš ich načisto. Oh.
Ak si dobre pamätám, 50 rokmi vystupovali sme tiež deti z materskej školy a ja si pamätám, a dokonca je z toho aj fotodokumentácia, ako som celé vystúpenie mal spievať, že sme skvelí námorníci a celé vystúpenie som preplakal. Presne ako tento chlapček, ktorý tu pred chvíľou bežal a hľadal svoju maminku. Ja verím, že teraz deťom z materskej školy to vystúpenie vyjde. Prídu deti zo slniečkovej, zo čielkovej triedy pod vedením Vladky Krétovej a Myšky Šutkovej. Vidíte, si to musím napísať. A potom deti zo slniečkovej triedy pod vedením Myšky Černákovej a Táničky Babčanovej. Nech sa páči. Nevyšíva, nevypála a podíva, vôbec nenásilá.
deťom z materskej školy. To sú naozaj krásne vystúpenia. Teraz som pochopil, prečo pani učiteľka asi nikdy nepriberie. Teraz prídu k nám deti zo základnej školy, ktorí si tiež pripravili vystúpenia. Pod vedením pani učiteľky Ľudsky Demnárovej. A bude to pieseň Slávy a Rúža, ktorú zaspíva Barbarka Bačová. Potom bude tanec tanečného krúžku základnej školy a pieseň Premeny zaspieva Simonka Gorelová. Ktorý oslavuje 70 rokov, tí ľudia možno neboli ani na svete, tak mi napadlo, že robia nesmierne záslužnú činnosť. Oni sa totiž starajú o to, aby kultúrne dedičstvo tohto národa bolo posunuté ďalej pre budúce generácie. Keď som sa pripravoval na toto stretnutie, tak mi napadlo, že presne to isté robí súbor Úsmev. Stará sa o to, aby kultúrne dedičstvo našej obce bolo prenesené ďalej pre ďalšie generácie. Patrí za to obrovská vďaka tým deťom, ale patrí za to velikánska vďaka
ich vedúcim, ktoré pripravujú tieto vystúpenia. Tento súd, veselú príhodu nám prednes, aby si nemal od ostatných baníkov stud. Pán Čevko sa ma pýtal, aké mám doma domáce zviera a ja mu na to psa, mačku a mrazené kurča. Banifárať, veselé príhody rozprávať. I vám všetkým sľubujem, že celý život dobrým baníkom budem. Týmto sľubom si potvrdil, že si si túto poctu zaslúžil. Ale teraz prídu skutoční Hodrušania, príde spevacký súbor Hodrušianka, ktorá nám zaspieva niekoľko piesní. Thank you.
tak sme pre vás nášho repertoáru vybrali piesničky Banskou tematikou. A v tej básni sa hovorí, že tie časy tajdu, žitia obraz miznú, jak vode banky, tak. A hneď za búria ich chce skaziť, hneď za šťastia výsku nesvítá. Leto za letom prudko sa varí, a kto ešte dnes tvár svoju chváli, zajtra už padá bez vlády. Je hlav nebeský, ktorý som v hlase, je tá mohutnosť, čo slávu hľadá, je kvetný lásky, plná hrecká záhada, je nepokoj duší svetý, je aniel v prachu zaviatý. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a nech sa páči, zabavte sa v našich verchoch. Pekný večer.